Išli sme do Norimbergu, lebo to je naozaj veľmi historicky významné mesto, čo sa týka Nemecka, či v pozitívnom alebo negatívnom svetle. Reálne nikto nevošiel ani nevyšiel. Veľmi pekný hrad v centre mesta, veľmi zaujímavé obohnanie toho centra zase obrovskými múrmi s veľkými kanálmi a zároveň už taká veľká blízkosť k českým hraniciam, lebo tam sme sa začali presúvať ďalej, čiže sme využili príležitosť, že sme sa najedli, že sme troška oddychli a zase nabili a pokračovali sme ďalej. Som nakúpil. Neviem, či ti bola zima. Bola mi zima, no. Tam fúkal vietor veľmi, takže... Je jasné, vietor bol. Áno. A prišli 4 alebo 5 vrstiev a... Ale ty si mi dával svoju ešte tú... Áno, to bola ďalšia, no jasné. Jasné. Áno. Hej, určite ten záber budeme mať. Určite, ja si myslím. V Norimbergu si objavil niečo nové v sebe asi. No a tam už nás čakala cesta na Prahu. Bola to v podstate diaľnica celú dobu. Predtým sme si ešte, ako sme prišli do Prahy, spravili zástavku v Plzni. Z logických príčin Plzni, keďže to už bolo po ceste, tak bolo by hriechom po 3 dňoch a v podstate len šoferovanie, nejaká obhliadka, ubytovanie a ísť ďalej a teraz nezastať na Plzni a dať si pivo. Takže to sme si povedali, že to musíme absolvovať. Už menej sme si uvedomili, že je nedeľa a že to bude vyzerať ako to v nedeľu vyzerá, čiže tie možnosti boli veľmi obmedzené. Chvíľu sme tam pobehovali, nevedeli sme nájsť nič otvorené, nakoniec sme našli jednu českú krčmu a tam nám spravili perfektné české pivo a zároveň ešte aj rezané a pripili sme si, troška sme si oddychli. Na zdravie. Kde sa ti podarilo celkom fajn uraziť výčapníka. Áno, pánko, ktorý očividne asi aj učí iných výčapníkov, ako sa pivo čapuje. Taký tradičný Čech v koženej zástere. A ja sa ho tak spýtam, že teda, či mi vie urobiť rezané. Ten pohľad a tá otázka stáli za to. Zabil by ma pohľadom v tom momente. Musel som sa poopraviť, že som to zle sa opýtal. Ja som spozoril len v tom, že sa spýtal, že ja? Tak. No, ja som to pivo tam nemohol mať, škoda. Som bol vodič. Ja to isté. Ale videli sme. Ostatní si dali, bolo nás toľko, že ostatní si dali. Hej, takéto sa stane. A ešte máme 7,2 km nabíjacej stanici, ale tak o tom je plánovanie cesty. Perfektná nabíjačka s jedlom, s nákupmi, hotel by tam mal byť. Dojdeme. Na rozhovor s tebou som sa špeciálne tešil, lebo si človek, ktorý naozaj má na elektrike odbehané neskutočne veľa kilometrov. Neviem, či to máš aktuálne zrátané koľko. Na všetkých je to už cez 550 000. 550 000. A aké obdobie? 3 roky, tak od prvého Enira, ktoré má cez 250 000, druhé má 160 a EV6 má 140 000. 140 000. A ty sám máš koľko? Máš to zrátané, že koľko si spravil No len na tejto kilometrov, EV6 tých 140, že len ja sa dá povedať, že na 99% som tam. A to je pomerne za krátku dobu. No. Ako dlho? Necelé 2 roky. OK, niekto by sa mohol spýtať, že ako je vôbec možné spraviť, ja neviem, 140 000 km za 2 roky, lebo to je 70 000 km ročne. A teraz si každý do toho začne kalkulovať nabíjanie, nabíjacie stanice. Ja prezradím možno vec, dúfam, že sa nikto neurazí, že ty nie si z nejakého veľkého mesta, ale bývaš, povedz... V paneláku. Tak. Hodruša Hamre. Tak. Čiže ulicu nemusíš. čiže myslím si, že ťa zbadajú aj bez toho s tým wallboxom, čo tam máš namontovaný. No, skrytý, nezbadajú. Tak. Proste napriek tomu máš takéto kilometre. Čiže je to veľmi zaujímavé, lebo každý by si povedal, že OK, tak ten musí mať na firme 3 nabíjačky, muselo ho to stať kopec peňazí a týmto spôsobom to docielil. Tak skús povedať možno ten opačný pohľad, že ako to je vôbec možné.
No toto, čo si povedal, tých veľa nabíjačiek, to je môj sen. Hej? Mať ich 3, 4, 5 a tam sa budú tie firemné auta nabíjať. Hej? Takto je to, že na firme sa nabíjajú dve, tie Enira, ja mám tu EV6 sám, takže je to tak pomiešané zatiaľ. Ale nič nie je lepšie, ako viem, že tie firemné auta sú každé ráno na 100% nabité, všetci majú dní potom natankované, môžu sa rozprchnúť do sveta a cestou domov sa niekto doťukne, niekto dojde domov, kto má akú dlhú trasu a väčšinou to je tých 300 km denne každé auto. Takže smer Praha, potrebujeme to trošku ponabíjať, nakoľko máme tak od 4 do 10%. My sme v podstate absolvovali tú trasu, skôr to bolo o tom, že pre teba to nebolo niečo nové alebo neobvyklé, ako pre možno chalanov, ktorí sa zúčastnili, že prvýkrát sedeli v elektrickom aute alebo prvýkrát šli viac ako 600 kilometrov. Takže tie zážitky boli rôzne, mnohí stresovali, že či dojdú a akým spôsobom a ty si sa tak stále usmieval, že to bolo šum a fuk, že kde čo nabíjaš a hlavne vôbec si to nejako neplánoval, neriešil. To už si mal tak otestované, alebo z čoho to tak vychádzalo? To sa tak do tej hlavy vrie, že proste, keď natankuješ za 10 litrov nafty, tak vieš, že prejdeš 100 kilometrov, hej. To isté viem, že keď nabijem baterku na 50%, tak prejdem 150 kilometrov. Hej, ty si robil také zvláštne veci, že pre nás, že ty si sa nabil na 5 minút. Áno. A šiel si ďalej. Ako zaujímavé je, že presne, že akýkoľvek ten prístup si zvolí, že to fungovalo. Že aj my, keď sme šli vtedy tú cestu z Nemecka, už ten predposledný deň a presúvali sme sa cez Plzeň do Prahy, tak sme šli tak, že sme skúšali ísť ako keby od plného nabitia až úplne po ten záver. Ale ja som mal aj najlepšie akože tie parametre zvlášť, čo som mal najviac kilometrov. Ja neviem, či to bolo gumami, alebo čím, proste vždy som mal lepšiu spotrebu ako všetci ostatní. Iný štýl som mal jazdy, hej, takže a iný štýl nabíjania. Tak to už aj tie kilometre to mohli spôsobiť, aj tá prax. No. Že vieš, že mnohí skúšali, hľadali, že aká je tá najlepšia varianta. Možno aj tie ačkové gumy, no. Vy ste mali kadejaké od výroby, čo boli. Ja som kúpil ačkové a len tak som ich vyskúšal. A celoročky. Že by to mohla byť akože znížená spotreba. Môže aj to byť, no. Záleží, ako sú nafúkané gumy, aj to možno niečo robilo. V Prahe je to už o tom, že kto chce čo zažiť, tak v Prahe zažije. Využili sme čas na to, že sme sa boli dobre najesť, že sme si pozreli centrum, neobyšli sme Orloj. Tam, ak si dobre pamätám, tak si nás ty pozval, takže tá chutila špeciálne dobre. To som rád. Tá bola veľmi dobrá. Ja si mám tradične guľašovú polievku a netradične bramborové knedlíky. Akože toto je masaker. Všetko je tu masaker. A už sme hlavne mali všetci taký pocit istoty, že OK, už vieme, o čo ide. Nečaká nás nič, čo by nás mohlo prekvapiť. Lebo tie prvé dojmy, keď sme sa bavili, že ako to začalo, tak to boli také, že OK, tu budú komplikácie. Že toto vyzerá, že toto bude mať komplikácie. Ale ten tretí deň bol tak zlomový, že tam som si vtedy povedal, že už nikto nemal pocit, že sa stane niečo, čo by bolo také, že prečo sme sa sem vybrali, alebo OK, prečo robíme 2000 km na týchto elektrických autách. Tam už boli všetci s tým ako keby úplne zmierení, komfortní a už si povedali, že dobre, o rok môžem ísť na dovolenku do Talianska, alebo o pol roka idem do Chorvátska. Nikto už neriešil vzdialenosť. Len dopracovať sa ten zážitok tam musel byť. To málo kto vie, že v Prahe sme nemuseli, teda v Čechách sme nemuseli vôbec riešiť diaľničnú známku. No, to bol super inak point. Áno, pretože to bolo elektroauto, oni to majú na pluginy, na elektroautá. A druhá veľmi zaujímavá vec, že sme mohli stať v centre Prahy bez akéhokoľvek spoplatnenia. Pásmo to bolo modrá, zelená, ak sa to pamätám. A to sa bavíme, že rezidenčné státia úplne na Václavskom námestí. To bolo fakt, že super, že to mali blízko, no. Lebo to neviem, či ľudia vedia, že zaparkovať v Prahe sa nedá. Hej? Musíš ísť buď do parkovacieho domu, alebo musíš ísť do vyhradeného miesta pre turistov. Toto reálne môže stať na tých modrých zónach a fialových zónach dokonca, ak sa nemýlim. To sú že tie rezidenčné státia. Môže byť. A je to bezplatné. A to, čo hovorí, že sme mali problém s parkovaním, no hľadali sme tie miesta, ale my sme ich nakoniec našli. Dokonca sme vychytali kúsok v podstate od seba.
Áno, Sme ich zašli. 4 autá a boli sme od seba možno 100 metrov. A boli sme na Václavskom námestí. Úplne zadarmo. To je inak zaujímavý hint. Verím, že aj u nás to tak čoskoro bude, že To by bolo super. tá politika takéhoto parkovania príde.